Janočko. Stále sa hraje tam Pinte, hlavička, šanca, gól! Gól! Szilárd Németh, gól! 1-0! Slovensko vedie 1-0 v 24. minúte. Fantázia! Po týždňovom čakaní na zápas roka zatiaľ unikátny výkon slovenského tímu a 12. reprezentačný gól Szilárda Németha odvtedy, čo v roku 1996 poprvý raz obliekol reprezentačný dres. Našiel ho krásne Attila Pinte, ktorý trošku odlákal Angličanov. Tí si zrejme mysleli, že po Janočkovom centri bude hlavičkovať, ale famózne našiel Szilárda Németha. Potvrdzuje sa, že práve útočník FC Middlesbrough by mal byť najväčšou hrozbou pre Erikssonové mužstvo. A tento raz sa o to mohli stoperi Woodgate a Southgate presvedčiť naplno. Vyhrávame nad Anglickom, to je fantastická správa z tehelného poľa. Pozor na Coula.